Takže často ľudia vydáva z nového videa, mám tu ochutnávku. Viete, že Moon má svoj drink, mám tu Moonov drink. Ochutnáme a potom to zhodnotím. To bez bubliniek, ochutnám. Není to zlé. Je to dobré. A ľudia, to je také, ľudia. Dávam tomu 9,5 z 10. Tá fakt výrazná tá chuť. Keď chcete ďalší part, kde budem skúšať jablko a aloe veru, tak mali ste dať like a odber so zvončekom, aby ste nezmeškali žiadne nové videjka. A zatím čaute!